Technický problém na štartovacej pištoli, takže trošku strpenia a štartujeme znova. Na ľavo a na pravo 15-22, tak áno. Tak Becherov máme na trati. Kategórii starší chlapci sú zatiaľ celkom hodnotení na druhom mieste. Dnes majú veľmi pekný čas prvého kola, ale pomýšľajú na celkové víťazstvo. Sme zvedaví, či sa to podarí. Zatiaľ všetko vychádza podľa plánu. A veru, že aj výšlo. Na ľavo 14.34 a na pravo to bude, myslím, vyšší čas, alebo o čosi 14.72. 14.72.